Zdravíme všetkých našich poslucháčov pri ďalšom podcaste rozhovore s jeho veličenstvom Emilom Skirkaničom, predsedom predstavenstva SPDR. Pomaly, ale isto sa posúvame ďalej a prinášame vám v istej postupnosti nové informácie, ktoré sú odpoveďom na vami položené otázky. V predchádzajúcich rozhovoroch ste si mohli vypočuť odpovede na to, čo je renta, v akej bude výške, či prídete o svoj byt, či vôbec musíte s nejakým majetkom do SPDR vstúpiť. Opýtali sme sa na titul jeho výsosť, prečo je udelený práve Emilovi Skirkaničovi a čo to znamená. Dotkli sme sa pomoci pre sociálne slabších občanov či seniorov. Možno z toho druhého rozhovoru vyplynuli aj zaujímavé reakcie, nakoľko téma o rade hospitalierov bola tak trocha z iného súdka než optika, ktorou vnímame svoj každodenný život. Sme ale hlboko presvedčení, že aj tieto informácie patria do nášho života a sme radi, že môžu byť inšpiráciou alebo pomocou pre tých, ktorí stoja o svoj rozvoj a chcú byť informačne chápajúcejší. A tak sme opäť precestovali Slovensko, aby sme mohli položiť ďalšie otázky predsedovi predstavenstva Slovenského podielového družstva Rodružstvo Emilovi Skirkaničovi. Veríme, že dnešné témy budú pre vás zaujímavé, praktické a hlavne budú dávať oveľa väčšie jasno v tom, v čom ste možno až tak jasno nemali. Zdravím ťa, Emil. Sme radi, že sme opäť tu a že vo svojom nabitom programe si pre nás a našich poslucháčov našiel voľnú chvíľu. Tak ďakujem taktiež za milé privítanie aj za to, že ste si opäť našli čas, aby ste prišli tuto do Bratislavy za mnou. Ja si to nesmierne vážim a vážim si aj všetkých vašich poslucháčov samotných slovanských novín, ktorí prišli s takouto myšlienkou, ktorú ja len výručne podporujem. A na začiatok, ako môj titul je jeho výsosť. Jeho veličenstvo je len jedno a to je car cárov. Sestra, vôbec si z toho nerob ťažkú hlavu a ja som istý čas z toho mal, ako sa hovorí, zdalo by sa, že niečo je to isté a nie je. A druhá vec, ja som rád, že aj napriek tým všetkým informačným tokom, ktoré idú v súčasnosti proti nám a aj mojej osobe, v podstate mám priestor niečo povedať národu, aby si uvedomil jednu vec, že posudzovať niekoho treba na základe toho, že ho niekto pozná. Najlepšie osobne. Takže možno bude priestor, že prejdeme aj k tomu, aby sme bytočne nemíňali energiu tam, kde ju míňať absolútne netreba. Takže pristúpime k otázkam našich spoločných bratov a sestier, ktoré chcú počuť informácie z iného pohľadu aj rytiera radu hospitalierov, aj suverénneho človeka Emila Skirkaniča. Ako známeho Slováka už. Takže tešíme sa. Tešíme sa a ďakujeme všetkým, že nás aj touto cestou takto propagujú. Každý Slovák si je schopný urobiť a Slovan svoju vlastnú mienku o niečom a o niekom na základe toho, že si uvedomí sám seba. To je ako osočovať, haniť kohokoľvek v súčasnej dobe. Nie je to správna cesta. A preto odporúčam všetkým, ktorí idú touto neznámou cestou, kde nevelí pravda, aby sa vrátili na tú správnu cestu. Z toho dôvodu, že toto je moja obrana. To som chcel povedať. Každopádne vítajte. Vítaj aj ty osobne. Je mi opäť taktiež cťou ťa aj vás všetkých tu privítať. Je veľa
nových skutočností, o ktoré sa s vami budem chcieť podeliť a spoločne cez vás, cez slovanské noviny a aj tento podcast opäť vyjasní, rozjasní vedomie nášho národa, prečo sme tu vlastne prišli, kto sme a aký je náš cieľ. Ten náš cieľ je spoločný, národ ho príjme. O tom som presvedčený. Takže vítaj ešte raz. Ďakujem. Vieš, a keď sa tak ako rozbehnem, to akože potom som rozbehnutý. To áno. Rytier na koni. Kone. To je lepšie. Veľmi pekne ti ďakujem za tento krásny úvod, aj za to upozornenie. Ja som vďačná za všetky nové vedomosti a aby som to používala správne. A ty si mi v podstate tak trošku nepriamo aj nahral na otázku, ktorú sme si pripravili ako prvú. Ja som v úvode dosť často sa oháňala slovom informácia, informačný a podobne. A nebolo to úplne náhodou. Myslím, že v našom prvom rozhovore som spomenula, že žijeme tak povediac v informačnej vojne. Aj o SPDR sa šíria kadejaké zvesti. Si vlastne už výborné, tak načal. Niektoré nadšené, iné naopak opatrné a potom sú vyslovene tie, ktoré sú proti SPDR a ja to tak poviem, že v úvodzovkách varujú ľudí, lebo podvod, sekta. A hovorím v úvodzovkách, lebo ja osobne ruku do ohňa nedám za to, že či ide o ich skutočný úmysel niekoho varovať, alebo je to zámer SPDR poškodiť. A vzhľadom k tomu, že chodím na tie stránky, áno, SPDR poskytuje všetky dokumenty, daňové priznanie a podobne. To všetko málo, sestra, to ako ani nepokračuj, to je zbytočné. To ako... Úplne mi berieš slova z úst, že fakt je to stále málo. A mňa osobne oslovila jedna informácia, že je zrejme ľahšie uveriť alternatívnym zdrojom, ktoré hovoria v podstate o podobnej pomoci ako SPDR, ale nie tak sú... nie alternatívnych. Tak nejakých, ale nie sú dokumentami, tak nechcem to nejako konkrétne menovať, ale alternatívny je preto alternatívny, lebo je alternatívny. No tak spolu komunikujeme, tak ako ja si dovolím vstúpiť do tvojej komunikácie teraz takto ako prepáč mi to. Nás vôbec nezaujímajú alternatívne, lebo alternatívne nič neukazujú. Oni nemajú fakty, oni nemajú dokumenty, oni nemajú nič. Volá sa to holá riť. V podstate to znamená, že preto sú alternatívni. Tomu smerujem, Voči nám nemôže byť žiadna alternatíva z toho dôvodu, že niet inej alternatívy. Nikto ju nikdy nepomenoval, každý len o nej hovorí. Je to fikcia, ktorá sa nachádza na úrovni teórií, chorého myslenia, vedomia danej bytosti, ktorá si v svojom iluzórnom živote predstavuje niečo, že niečo je a tu vidí všetko, že je a on tomu neverí. To my vieme, že to tak je. My to vieme, že to tak je. My nebojujeme s tým, ktorý tomu neverí, my ho milujeme s tým, že my mu veríme, že raz veriť bude. A nech sa mu to podarí. My tomu vôbec nevenujeme pozornosť. Vôbec. Absolútne. My vieme prečo. Lebo ak ničomu, tak ako minule som vravel, venujeme pozornosť, že akí ľudia sú, no tak tam míňame energiu. Oni sú len takí, akí sú. Na základe niekoľkých 1000 ročí, ktoré tu boli a ľuďom, nášmu národu, komukoľvek, každej živej bytosti sa doslova do písmena vymýval mozog a stierala pamäť. Každému inak. V istom čase naberania skúseností duše. Tak funguje matrica sveta. Ona prosto tak funguje. Že ak viem, že niekto je presne taký, aký má byť v tejto chvíli, tak ja ho akceptujem. Ja nemám šancu ho meniť. Ja mu môžem dať jedine informácie. Ja ho ani nesmiem meniť. Ja mu dám informácie. Jediné, čo má hodnotu, alebo najvyššiu hodnotu, nie že jediné, to, čo má najvyššiu hodnotu, je informácia. A informácia je Boh. Jej kvalita, jej čistota. Všetko, čo s tým súvisí. A to je pravda. Do akej miery sa pravda ujme, alebo sa neujme u každej jednej bytosti, to už je jeho osobná záležitosť. Ako je schopný tú informáciu prijať
spracovať, vyhodnotiť. A my vieme, že náš národ je v tomto slova zmysle namierenia a kontroly svojho vedomia na veľmi nízkej úrovni. My to vieme. Preto vždy hovoríme, že my máme záujem na základe toho, že sme tu. A my tu sme, my sme sa potvrdili na tej najvyššej právnej úrovni, ktorá existuje v tomto javnom svete. Už nie viac, kde sa prejaviť. Aj daňové priznanie sme poslali, že máme, aj sme informovali štátne orgány akciovej spoločnosti Slovenská republika, že sme tu. Aj náš národ informujeme, že sme tu na tomto teritóriu a sme pripravení pomôcť mu vo všetkom, v čom má najväčšie problémy, ak to nazveme problémy. Už sme túto tému rozoberali. Lebo sme tu prišli ako svetlé bratstvo. My nesieme svetlo, svetlo je múdrosť, múdrosť sú znania. Prostredníctvom toho, že žijeme na Midgard zemi, potrebujeme peniaze, každý má problémy, my máme záujem sa podeliť o dlhy, ktoré majú naši občania, naši bratia a sestry, neobčania tam v rímskom práve v Slovenskej republike a akciovej spoločnosti sú občania tu nedobčanov. My sa nedržíme rímskeho práva. Vôbec. No. Tak vedel by som aj odpovedať prečo. My sme tu, aby sme ľuďom ukázali nádej. A pre nich nádej je niečo, ako keď slepému poviete, ako vyzerá kvetok. Keď ono nikdy nevidel. Svoju individuálnu nádej má problém si zadefinovať z toho dôvodu. Musím menejkrát hovoriť z toho dôvodu. Minule, keď som si chvíľu počúval, jak sme rozprávali, som si všimol, že som dosť nedokonalý, že hovorím, že z toho dôvodu. No, tak z toho dôvodu sa vám ospravedlňujem. No. My poskytujeme nádej. Kto ide s nami, tak ju uloví. A kto nie s nami ide, tak nič sa nedeje. Oče, my nikoho nepresvedčame, aby išiel do družstva. O čo ide? Ja len pôjdem po faktu. Na základe toho, že my sme požiadali, ja som to spomínal, všetkých našich podielníkov, aby si otvárali účty v našej banke až na náš pokyn. Aj napriek tomu sa to dialo. Že sa to deje. Z toho potom nastávajú nedorozumenia. Niekto si otvoril účet, koruny poslal, oni ešte nepristali na účet. Aha, zlodeji. Do tohto času, hovorím do tohto času, tu a teraz, my sme nevyjavili na našej webovej stránke podmienky, za ktorých sú ochotní ktokoľvek, živý človek, naši podielníci a nie len si otvoriť účet. Čo to znamená? Že nepoznajú podmienky a už chcú mať otvorený účet. Pre nás čo to znamená? Že nám ľudia dôverujú a ani nevedia za akých podmienok? Lebo vieme, že zo 100 ľudí, aby ste vedeli, v bankovníctve, vo finančníctve, zo 100 ľudí 0,7% človeka si prečíta všetky podmienky, s ktorými súhlasí a potvrdí ich svojim podpisom na zmluve. To je právne vedomie nášho národa. Keď to vieme, no tak musíme niečo pripraviť tak dokonale, aby každý jeden človek, ľudská bytosť, ak chcete občan, aj napriek tomu, že číta a nedočíta sa, bo nerozumie, čo mu číta. On to chce. No a ako to teraz funguje? No tak človek ide do banky a banka mu povie, chcete úver, tuto máte zmluvu, podpíšte ju a máte to. A čo on povie? Ja som proti tomu, hej? No, tak vypadnite. Okamžite tak to je, približne.
Za predpokladu, že sa dostane do toho stavu, že môže niečo žiadať. Hej. Tak národ je zadlžený až po uši. Ja mám tiež 2 exekúcie a tu som. Vidíte, sme populárni, píšu o nás. Je to paráda. Ani euro nedávame na žiaden marketing. Všetko, čo je tam napísané, je len prvá veta a to je, že známy Slovak. A všetko ostatné totálna lož. Ktorá sa nedá dokázať nijak. Akurát, že niekto niekde povedal, že niekto niekomu niečo sľuboval, hej, a väčšinou chorý na hlavu. No tak, máme to tak. To sú tiež naši bratia a sestry, my sa na nich nehneváme, oni vykonávajú svetlú činnosť pre nás a oni si to ani neuvedomujú. Oni totiž to vôbec nevedia, ako funguje psychika človeka. Psychika človeka funguje takto. Národ na základe toho, že mu roky vymývali mozog doslova a do písmena, stierali pamäť, tak jeho fascinuje niečo, v čom žije. Tak, ako oni nastavili ten systém. A to, čo ho fascinuje, je sex, sadizmus, senzácia a smrť. Ak by tam bolo v novinách, ešte jedno tam môže byť, to nevylučujem, hej, už aj toto 4 je dosť. Ak by bolo v novinách napísané, že Skirkanič je anielik. On je anielik, pozrite sa, on je anielik. Tak by si to ľudia tak nezapamätali, lebo oni si to lepšie zapamätajú, že Skirkanič je sviňa. Doslova, nie? Tak však takto. Ja nečítal, no ale tak čo mám do zvuky, to asi tak približenie. A že máme exekúciu. Na Slovensku má exekúciu viac ako 4,5 milióna ľudí. Čo znamená, že sú besní? To je choroba? V mojom prípade využívam článok ústavy číslo 32 a to je právo na vzdor za predpokladu, že všetko tu, čo by malo fungovať v normálnom štáte, nefunguje. Nič. Vôbec. No tak ako všetko v rámci práva. S niečím som niekedy súhlasil a už nesúhlasím. No a že niekto pýta nejaký dlh, no tak ako však pýtať môže. Otázka je, či ho aj dostane. A otázka je, že či vie vôbec, koho exekuuje. Či vie, čo to je exekuovať suveréna, živého človeka. Či vôbec vie. A keď vie, hej, tak by sa tento skutok nikdy nemal stať. A to, že či o tom niekto vie alebo nevie, opäť rímske právo, nevedomosť zákona neospravedlňuje. No tak, máme vybavené, ne? Nemáme sa ani o čom baviť. My všetko robíme po právi. Po právi to znamená podľa práva, podľa pravdy. A neporušujeme žiadne zákony žiadneho takzvaného štátu Slovenská republika, akciová spoločnosť, z toho dôvodu, že my nemáme záujem s nikým bojovať. My sme na tomto teritóriu, ideme svojou vlastnou cestou, vieme, čo máme robiť, vieme, čo máme tvoriť, vieme, že je to náš národ, viac menej múdry, inteligentný, vzdelaný, nevzdelaný, je náš. A keď je náš, no to je ako aj ako deti v rodine, nie? Aha, toto pokým. No tak ako, no naše. A tamto? No tak ako vidíš, tiež naše. My máme vytvoriť to, čo máme vytvoriť, infraštruktúru, akým spôsobom doručíme finančné prostriedky každému jednému živému človeku, ktorý prejaví svoj záujem, že vstúpi do družstva. Následne mu vyjavíme, aké konkrétne výhody môže požívať. A začne žiť v družstve, s družstvom. Len tam, kde je. Či čo sa má nasťahovať, a kde, alebo čo? A ľudia, čo robia v súčasnosti v tomto systéme, keď to bude potrebné, tak budú robiť presne to isté v družstve. A za predpokladu, že nám to netreba, no, tak bude tvoriť niečo iné. Nech rozmýšľa. Nech sa spýta sám seba, že čo by chcel vytvoriť pre seba, pre svoj rod a národ. My k tomu vedieme ľudia, aby začali rozmýšľať o sebe. A nie, že aha, jaký je. Nie, všetci sme len takí, akí sme. To je ešte dlhá cesta k poznania samého seba.
Takže mi na to vôbec nie. Osobne za predstavenstvo a mňa samého, mne sa vôbec tieto záležitosti nedotýkajú, ja sa im teším. Čím viac ľudí o nás bude vedieť, tým je to lepšie. Ja dôverujem nášmu národu, že si vie urobiť svoj vlastný úsudok. To je všetko. My sme tu, aj tu ostaneme, aj tu budeme a urobíme presne to, čo urobiť máme. Áno, tak, presne. Takže tak. Dobre. To som sa urval tak, kde teraz. V podstate si mi zodpovedal tú otázku, ktorú som chcela, lebo ja som smerovala k tomu, že prečo ľudia veria niečomu, čo vlastne nie je nejak podložené a namiesto toho neveria tomu, kde je naozaj kopec relevantných dôkazov. Lebo sú ľudia. No. To je práve to, že sú ľudia. To je náš národ. To je všetko v pohode. To je ako ten, čo chodí s tou sviečkou za bieleho dňa a pýta sa, oni sa opýtajú, čo si normálny, čak ako tu je normálne ako svetlo, čo ty s tou sviečkou tu motaš. A on hovorí, hľadám človeka, všade sami ľudia. Neviem, kto to bol, či to bol Platón, Sokrates, alebo z tohto obdobia to bol niekto, to nie je moja myšlienka. Ja mám rád myšlienky, ktoré majú svoje vlastné opodstatnenie a obohatia ma. To je len dobre, to sú naši predkovia. Všetci sú naši predkovia, ne? Či čo? Tak Boh je len jeden. Za predpokladu, že v to človek verí. Alebo lepšie, ak mu verí. Alebo jemu verí. Tak nech začne veriť sebe a potom ako normálne to objaví. To sa tam tak deje. Vyobrazí. Dobre, poďme teda na tú druhú otázku. Ja som sa už stretla aj s tým, že SPDR môže byť chápané ako nadácia. Akože tu môžeš žiadať o čokoľvek. Niečo, ako napíšeš list do neba a príde zázrak. Z našich rozhovorov som ale pochopila, že SPDR síce chce ľuďom pomáhať, to si opäť zase potvrdil, ale nie je to nadácia, ale banka. V čom je teda rozdiel pre človeka, že či to banka alebo nadácia? No tak ja ten poviem svoj uhol pohľadu na danú otázku, ako si mi položila. Tak ako ja to cítim. No tak keď človek vie, ako funguje systém, tak potom vie, ako funguje aj systém nadácií. Nadácia. A nadácie sú spoločenstva, ktoré majú pomáhať a tvoriť blahotvorné veci, pomáhať ľuďom a tak ďalej. Vieme, kde to skončilo. Červený kríž, UNICEF a im podobné nadácie, organizácie, kde sa to pralo len tak, ako špinavé prádlo v Bardiove v Topli v roku 1966, keď som sa narodila, ženy tam chodili prať. A potom takými doštičkami tam normálne buchali po tých koberčekoch alebo po tom, čo tam vyprali. No tak to bolo. To znamená, že tie nadácie niektoré naozaj plnili tú činnosť. Otázka je, odkiaľ mali peniaze. Hop, nadácia, odkiaľ máš koruny? No tak asi odniekaľ prišli tie koruny, ne? Tak keď prišli koruny, tak tam len tak dal koruny, akože tu si robte, čo chcete, ako približne. To u nás tak funguje. Tam boli cielené veci, kde nadácia mohla a mala priamo investovať z tých peňazí, ktoré dostala, ne? No a výsledok je aký, sestra? No tak, čo sa týka výsledku nadácií, vidíš ho dennodenne okolo seba. No, myslím si, že som dostatočne objasnil túto vec. No tak všade, kde pozrieš, tak to rozkvitá. Dôchodcovia rozkvitajú, deti takisto rozkvitajú, naši išli teraz do prvej triedy, no ako škola začala, ne? Školský rok, takže všetkým školákom prajem takisto svetlo v duši, nech sa im darí a nech majú tú schopnosť rozpoznať, že čo ich v škole učia im treba, čo ich v škole učia im netreba a čo je pravda. O tom by sme sa mohli baviť, môžeme urobiť taký špeciálny podcast, čo učia naše deti, naši učitelia na základe metodiky škôl vzdelania, detí predškolského a školského veku. To je sama hlúposť.
Ja to poznám, mám malú dceru, minule som sa s ňou bavil na túto tému ešte pred prázdninami. Hej, a rozprávka začína a končí lžou. No tak ako o čom sa máme baviť? Lžou, totálnou lžou. Deťom sa ukladá, že nemá to síce ani logiku, ani nič, no ale keď tak je napísané, tak to asi bude pravda. Tak sa krivila pravda tisíce a tisíce rokov. No tak teraz sa pravda vyrovná. Ľudia sa začínajú prebudzať. Oni sa začínajú prebudzať a vidia, že dookola niečo nie je v poriadku. Že niečo nie je tak, ako už na čo dlhodobo sú zvyknutí. Už nastáva tento proces. To znamená, že oni sú ľahostajní v rámci toho, čo sa dookola deje, to je javné. Tu zase niekto bojuje o to, že akože poďte, ideme do toho. A do čoho? Ja som nezbádal nikde, okrem hromadu billboardov, kde sú nejaké tváre, ktorých ja nepoznám, ktoré sľubujú niekomu niečo a nič nemajú. My ukazujeme, že máme a človek to nie je schopný pochopiť. On nie je schopný tomu uveriť, lebo nemá s čím porovnať. No takže vieme, že náš národ je nie v ľahkom, nazvime to, stave a my vieme, že ten stav mu veľmi pomôže prelomiť to, aké sú naše konkrétne výhody, keď vstúpi do družstva. My musíme byť vo vzťahu. To je konkrétny vzťah nášho podielnika a nás. My sme to uľahčili našim podielnikom aj všetkým ľuďom vo svete na základe všetkých norm medzinárodného práva, ktoré sa týkajú podielových družstiev, spotrebných družstiev a zväzoch. To je zákon. Ja ten zákon môžem aj odkomunikovať v našom dnešnom vstupe, aby národ vedel, aká je konkrétna výhoda, keď niekto sa stane členom medzinárodnej suverénnej spoločnosti. Za zdarovie sa povie. Keď treba kýchnuť, kýchaj. A keď treba dať čo iné, tiež to urob. A keď niečo iné treba tiež, vždy to treba urobiť, treba to dať vonku, je to veľmi dôležité. Tam bol niečo prebytok, treba to dať vonku a človek by mal povedať nie na zdravie, ale za zdravie. Za zdarovie. 3-krát. Za zdarovie, za zdarovie, za zdarovie. Hej. To keď aj niekde si v električke a niekto si kýchne, tak moje v tichosti takto povedz. Za zdarovie. Za zdarovie. Tak to je. Tak to aj má byť. Hej. On bude zdravý. Ty mu posielaš túto energiu. Aby ti dačo nedával. A ty mu dávaš niečo. No a on o tom by nemusel vedieť, čo si mu dala. To je možno to najkrajšie, nie? Tak to bezpodmienečné. Za predpokladu, že je čistý úmysel, úplne v pohode. Za predpokladu, že je to iný úmysel, to až takej pohode nie je, lebo on to nevie. On to nezobrazil. Bola sa to nepostrehal. Neulovil. Nezachytil. Nezobral na vedomie. Takže tak to je. O čom sme sa to vlastne bavili, lebo zase sme tu ako trošičku odbočili od danej témy, čo je dosť podstatné, lebo ľudia začnú rozmýšľať o čomkoľvek hĺbšie a hĺbšie a hĺbšie a hĺbšie a hĺbšie. Nech by ste robili čokoľvek, kdekoľvek. A ak niečo robíte, tak to robte dôsledne. Ak to robíte dôsledne, tak to robíte dôsledne všade. A hlavne v sebe.
Bavili sme sa o tom, aký je rozdiel medzi nadáciou a bankou. Nadácia je jednoznačne z nášho pohľadu pre nás nemalo byť ani nepotrebné opodstatnenie na základe toho, že my sme to postavili všetko na norme medzinárodného práva, ktoré sa týka spotrebných, podielových, družstiev a zväzoch. Ja nepoznám žiaden zákon, ktorý by sa týkal nadácií, ktorý by mal tieto konkrétne výhody, lebo ho niet. Nadácia je nejaký subjekt, ktorý má nejakú konkrétnu úlohu niečo podporovať. My sme banka. Oni môžu podporovať jedine vtedy, ak majú. Keď nemajú, nemôžu nič podporovať. Čo to znamená? Že musia prísť ku nám. Bodka. Keď niekto nemá peniaze, tak jednoducho môže podporovať tak akurát čo? Môže v myšlienkach alebo aj nepodporovať. To pre nás nemalo zmysel. A druhá vec, do akej miery nadácie plnia svoju svetlú úlohu alebo nesvetlú úlohu, no tak to je na nich. My s tým nič nemáme, to je ich svedomie. Ďalšia vec, konkrétne výhody nadácie nie sú také ako konkrétne výhody medzinárodného družstva. Ja som to spomínal, Rothschildovci, Rockefellerovci, Baruchovci a všetkých týchto 7 rodín, aj čo tam boli. Najhlavnejšie a ostatní tam títo temnota, tak oni vedeli. Len ľuďom nepovedali. Urobili si to sami. No a teraz my si to urobíme sami. A kto by chcel vidieť Slovana na kolena, to sa nikdy v živote nepodarí. To, čo sa im podarilo so Slovanmi, je tak poriadne ich poškrapkať. Tam, kde je ich poškrapkať, tam prebieha iskra. Keď prebieha iskra, tak potom sa postaví rytier. V ruke má, jednej z tej ruke má kopiu, v druhej ruke má štít. A ide dopredu. My pôjdeme dopredu, nech by kto čo písal. Lebo už je vybavené. My sme spustili našu banku. Na základe toho, že sme spustili našu banku, tak to znamená, že asi niečo funguje pre každého len do tej miery, kto ju vlastní, mu dovolí, aby fungovalo. Tak národ budeme učiť. Aby čakali. Aby boli trpezliví. Voči sebe. Aby boli menej egoistické, jak sa povie toto slovo, bo aj to sa dosť plánu aj egoistickejší. Presne toto. Vždy pomôže žena mužovi, keď potrebuje. Rado sa stalo. Dobre, no pokúsim ťa dlhšie neunavovať. Pokúsim sa byť presnejší. Treba to opúšťať, Slovania. Vychádzajte z matrice. Preberajte sa. Život už nie je taký, aký bol. Začnite dôverovať sebe a potom uvidíte, že cesta nádeje existuje. Jediná cesta nádeje sme my. Na Slovensku najbližšie slovenské podielové družstvo ROD. Nášmu národu sme to zjednodušili tým spôsobom. Národ tak ten je len jeden, to som spomínal vo svete, že ako náhle si otvoria účet v banke, kde my im dáme pokyn, že môžu, tak sa zároveň stávajú aj členovia družstiev všetkých na svete. No vidíte, aký sme my Slovania právne vedomí. To bude konkrétna výhoda pre každého podielníka, že má u nás otvorený suverénny účet, nedotknutelný, v nedotknutelnom spoločenstve a môže ho používať na svoje blaho. Na to, aby ho mohol používať na a pre svoje blaho, tak na základe pravidiel, ktoré každý bude dodržiavať ako podielnik v družstve, bude poberať konkrétne výhody. Ja som tie výhody minule spomínal, aj predminule, ja ich ešte raz spomeniem, aby národ a možno, že niektorí budú počuť podcast číslo 3, lebo podcast číslo 2 alebo 1 sa im nedostal možno do rany. Že každý jeden podielnik, ktorý
každý jeden človek, ktorý si už prostredníctvom buď otvorenia účtu, alebo zároveň otvorenia registrácie v podielovom družstve, či už Slovenské podielové družstvo ROD, alebo Českomoravské podielové družstvo Rozkviet, alebo Maďarské družstvo Korona, alebo Poľské družstvo Social Work, alebo ostatné družstva, ktoré sú kdekoľvek vo svete už založené, tak sú podielníkmi vo všetkých družstvách. To znamená, že ten priestor na obchodovanie, ten priestor na výmenu skúseností, ten priestor tam je absolútny. Tam je len to, čo národ bude chcieť tvoriť. My to finančne podporíme. Okrem toho, každý, kto si otvorí účet a je členom družstva, no tak už je spolu má otvorený účet, je aj členom družstva, či chce alebo nechce. No tak má právo na rentu, má právo na oddlženie svojich dlhov, ktoré má v komerčných bankách. To bude prvé poradie, aby sme národu pomohli, aby vyšiel z kabaly. No preto je tu 4,5 milióna exekúcií, hej, no ja som úspešne medzi nimi, hej. Lebo to človeka môže ubíjať. No tak ako ja to normálne mám na miere. Mňa to dajak výrazne neubíja. Lebo za predpokladu, že by som si mal rozmyslieť, či ešte raz urobím to a všetky financie, ktoré dám niekomu, komu viem, že mu nepatria a investoval som priamo do toho, čo národ potrebuje, to znamená do družstva, no tak potom sa normálne vyhlasujem za človeka živého suveréna a nemusím si napliť do ksichtu. No tak som to vyhodnotil. Vybavená. Nie. No tak ako možno, že by tam už dávno toto bolo ukradnuté, tak kde? No tak to je tiež moje právo na vzdor. Sme právne vedomí, vieme, čo máme robiť a vieme, na akej úrovni právnej je náš národ, máme ho radi, milujeme ho, ideme mu pomôcť každému tak, ako bude schopný prijať. Ďalšie veci, čo sa týka právo na bývanie do 300 000, ako som spomínal, a ostatné konkrétne výhody my budeme vyjavovať postupne. Pomaly, postupne. Aj tam, kde národ bude žiadať. Tam musí prísť prosba, požiadavka. To nielen, že my sme tu prišli, a čo teraz? My sme tu prišli, národ musí prísť teraz za nami. My už sme tu. A kde je národ? No tak kde ste? No tak sa pýtam, kde je národ? Slovania, nebojujte jeden s druhým. Nechytajte sa na slovíčka a buďte razumní. Všetko si v živote treba zaslúžiť. Potom budete požehnaní. Takto budeme robiť aj my. Toto je naša kultúra. Kultúra spolužitia aj čo sa týka financií. Čo sa týka ľudí, ktorí budú u nás, pre nás, aj v družstve tvoriť. Nikto v družstve nebude robiť za výplatu. U nás nie je výplat. U nás nie je výplat. U nás bude ocenenie. Ak ľudí zaciklíme na výplatách, oni budú chodiť do roboty tak, ako chodia do roboty teraz. Ja mám výplatu a ako, čo? To mi stačí. Priestor na realizáciu samého seba v družstve je predsa nekonečný. My začíname, chceme mať svoje kaviarne, chceme mať svoje reštaurácie, chceme mať svoje potraviny, chceme mať svoje všetko, chceme mať svoje, no tak ako, a tam čo je vaše? Čo? Nič, tam nič nie je vaše, vôbec nič tam nie je vaše, všetko bude rozpredané a keď nie je rozpredané, tak má niekto len neví. No tak, ak hovoríme, že prostredníctvom suverénnej Svetovej banky Radu hospitalierov kontrolujeme všetky aktíva, tak to myslíme vážne. Nie, že by som tam dajakého, ja neviem, Jožka Mrkvičku z Ortutovej presvedčal, že ako, hej, to tak je. My to nepotrebujeme. On príde. Jožko Mrkvička príde, bo hladný bude.
A na to musí k Jožkovi Mrkvičkovi prísť niekto, komu Jožko Mrkvička uverí. A nie mne, ja mám ďaleko ku Jožkovi Mrkvičkovi. Ale viem, že je. Preto žiadne boje. O čom boje? Ukáž, čo máš, my ukážeme, čo máme a ideme sa milovať. Ako človek s človekom mať sa radi. No tak my z tej dolnej čakry ten náš národ postupne budeme vyvádzať. Máme na to silný inštrument, vieme, aký je, máme ho radi a vieme, že vždy zvíťazí len láska. Takže z tejto cesty neschádzame a na nikoho nebudeme pľuť, ani nebudeme niekomu niečo hovoriť z toho dôvodu, že z cesty vyšli. A 3-krát z toho dôvodu som povedal, ešte raz hovorím, sú z cesty. Tak dvere majú otvorené, náruč majú otvorenú, neprídu. Potom sa trošku pohambia a potom prídu normálne domov ku nám a my im pomôžeme. Tak to budeme vyhodnocovať. To nás čaká. Takže čo sa týka nadácie, taký inštrument pridumali. My sme samotná, keby už o to išlo. Družstvo je v úvodzovkách aj samotná nadácia. My nemáme záujem vytvárať zisk. To je jedna vec. Nadácia asi aj to, aj oni tak majú. A ďalšia vec je, nadácia vždycky dá len to, čo má. Ak bude teda nadácie, tak vytvoríme si svoje nadácie. Ja si myslím, že najväčšia nadácia je samospráva. Aha, nadácia, samospráva, dáme samospráve koruny, gazdujte si. Vytvárajte si hodnoty na teritorium, kde sa nachádzate. Stavajte si svoje obydlia v harmonii s prírodou. Žijte v komunitách a osvojujte si to, čo je naše, a to je príroda. Lebo je prírode. To je naše poslanie, tam namierujeme svoju energiu a tam budeme aj poskytovať financie, aby ľudia, naši bratia a sestry si mohli realizovať tieto svoje ciele. O to nám ide. No, takže tak. Pripravte sa. Hej? A povie sa to potom štart. Hej? Ak povieme pripraviť sa, pozor, štart, tak to pre niekoho bude štart. A niekto vieme, že aj zaspí v tých štartovacích blokoch, no ale však vidí, že koľko treba prebehnúť, ne? Že čo je? Za drimány? No behaj, no tak ako dávaj. Otázka je, jak bude za nami stíhať. Takže tak. Toľko informácií krásnych si tu dal. A mne sa mnoho ďalších vecí mi vyvstalo aj o tom slovanstve a tak, ale to si myslím, že niekedy do budúcnosti. Ale v podstate si hovoril o tom všetkom, na čo ľudia majú právo. Takže nezaznela ešte možno jedna taká dôležitá vec, ktorá možno ľuďom nedá spávať, obrazne povedané. Vy ste zverejnili daňové priznanie a ja keď som si tú sumu pozerala, tak som si normálne písala na papier počet tých nul a to bolo akože šilenství. A často sa môže... Nestačili mi riadky. Že často sa stretávam s otázkami typu, že a odkiaľ majú toľko peňazí a bude ich dosť pre všetkých, keď chcú tak rozdávať a o akom poklade to oni hovoria, aj poklad na Striebornom jazere. Tak prosím, daj nejaké informácie k tomuto. No tak pôjdeme postupne, ty mi pomáhaj, tých otázok tam bolo, prosím ťa, viac, tak ma napomeň. Tá prvá v poradí bola, odkiaľ máte toľko odkiaľ peňazí? Máme financie. Tak ja ľuďom vysvetlím odkiaľ. Skúsim to tak absolútne jednoducho, aby to vedeli pochopiť. To nie je urážlivo, doslova sa im ľahko vytvorí obraz. Kde bolo, tam bol raz jeden právny subjekt a ten právny subjekt mal hromadu peňazí na konkrétnych účtoch v nejakých bankách. A keďže toho mal veľa a veľa a veľa, rozhodol sa, že jedného krásneho dňa vojde do nášho družstva ako náš podielnik a hovorí: hej, bratia, som tu, stal som sa vašim podielnikom a v prvom poradí vás obdarím na základe vašich svetlých myšlienok, ktoré máte. Z pokladu presne 105 miliard bez koruny, si predstav.
To je úvod rozprávky. Potom ide in medias res. Priamy vstup do deja. Na základe toho, že sme vedeli, ako fungujú normy medzinárodného práva a na základe toho, že z nášho družstva sme urobili medzinárodné družstvo, tak jednoducho prišiel a vstúpil vo forme PAI, to znamená podiel, vložil podiel 105 miliard. Čo je na tom čudné? Čo niekto si myslí, že na svete nie je 105 miliard? Alebo čo? No a aby sme tomu pridali, jak sa hovorí, normálne rozprávka pokračuje, no tak potom následne sa rozhodol, že nám dá ešte trilión. 1 trilión eur v KSAU zlate. KSAU je zlato. KSAU. Hej. To nie je Jimi Hendrix, ale KSAU. No a na základe toho, že kto k nám vložil, tak nám to vložil na báze nejakej zmluvy. Napríklad tej zmluvy, čo ešte nikto nevidel a otvoril si účet v našej banke. Dobré ráno, národ. A v tej zmluve je napísané niečo, čo sa týka konkrétne tých aktív, kde sú, čo sú, jak sú, ako bolo, kde bolo, tam bolo. Ja sa nikoho nepýtam, odkiaľ kto má peniaze. Je to neslušné. Ja hovorím, že máme. Odkiaľ máme, som vysvetlil. Odkiaľ prišlo, vie aj daňový úrad. My sme tam dali všetky informácie en bloc. Nehovoriac o tom, že naše aktíva sú vyvesené na našej webovej stránke. To znamená, že ja, ako predseda predstavenstva družstva a zároveň predstavenstvo družstva a kontrolná komisia, možno vieme, kde sú. Možno. A možno aj nevieme. Viete. No tak ja viem, čo hovorím presne. Keby niekto vedel, že ja viem, tak akože ahoj, nie sa to volá. Kde si? Srandúca. Hej. Opakujem ešte raz, tie aktíva my vieme vyjaviť. Oni sú naše. Preto robíme svoju banku. Nie? Asi keď mám v svojej banke svoje aktíva, tak potom sa to volá po anglicky don't touch. Sa to volá. Rokino, jak sa máš? No, tak treba ich brať ako minulosť. Už toto nie je. Že by tu niekto akože tam ako 7, tam ako neviem kto tam Rothschild, takto ako nie, to je minulosť. To je finančná minulosť. Na to si treba zvykať. Hej. Keď si človek na niečo zvykol, tak potom má problém z toho výjsť. Vyzývam národ, prišiel nový majiteľ globálneho finančného systému. Zároveň ten finančný systém má viac ako 1000 rokov. Chránili ho chránitelia, tak ako chránili, to je jedna z otázok, všetky sa králištera, chránitelia, regulárni ľudia, chránitelia, tak ja ich poznám. A oni chránia ten poklad? Tak ten poklad je v zemi. To sú tisíce a tisíce metrov kubických zlata. Ešte raz opakujem, keby náhodou takto nerozumel. Tisíce a tisíce. Tisíce a tisíce a tisíce a tisíce a tisíce. Takú pesničku o chvíľu urobíme my tu v družstve. Milión. Arichraus. Bola taká pesnička, nie? Ale Pugačeva. Hej, no, pekný text. Veľmi pekný. Áno. To znamená, že to sú chránitelia. A oni veľmi dobre vedia, čo chránia, veľmi dobre vedia, na akej sakrálnej úrovni to chránia a veľmi dobre vedia, všetko vedia. Tak ako náš národ nevie, že celý finančný systém bol postavený na sakrálnych účtoch, ktoré sú súčasťou globálneho finančného systému a nedajú sa tam ani vybrať. Nedajú sa. To je osnova, to je základ. Ako keď staváš dom a postavíš základ. To je základ všetkého. To je energia.
Preto tie peniaze, čo boli, nemali žiadnu energiu. Fiat energiu, normálne. Bez ničoho, bez všetkého. Hej. V podstate niečo sľubované za niečo. Absolútne bezcenné. To je dohoda. Dohodneme sa, že s tým nám budete platiť. No tak. Tak to bolo. Treba si zvykať Slovania, prechádza sa na zlatý štandard, tá cesta je nezvratná. Zlatý štandard znamená, že aj hľadať zlato v sebe, poznať sa, že sme nikto a odnikiaľ sme prišli, lebo sme súčasťou vesmíru. A treba preobrazovať svoje myšlienky tam, kde by ste chceli byť. Čo by ste chceli žiť. Či ste za mier, alebo za vojnu. A to vychádza od vás samých. Či so sebou bojujete, alebo bojujete s kýmkoľvek, kto vám nikdy v živote neublížil. Takže je to tak. Máme národ taký, aký máme, on je náš. My ho máme radi, budeme čakať. Budeme čakať s otvorenou náručou aj na tých, ktorí na nás plujú. My sa potešíme, ak sa zachránia. A kto pod tou záchranou myslí čokoľvek, ja to nechám na nich. Ja viem, na čo myslím. Ja presne viem. To je jedna otázka. Druhá podotázka, pomôž mi, prosím ťa. Že či ich bude dosť pre všetkých. Keď čo sa týka, že či bude dosť pre všetkých. A to si myslím asi aj už objasnil, že tisíce. Ja ešte doobjasním. Každý jeden účet, ktorý je účtom naplnených aktív, v tomto prípade je to hotovosť. Cash. V daňovom priznaní sa to vypisuje na neviem, jaká kolónka. Peniaze. Tak na účte môžu byť len peniaze. Ja neviem, čo môže tam visieť na účte. Tak majú svoju hodnotu, majú svoju históriu. A to je história fondov. Odkiaľ sú, odkiaľ boli, aké boli, jaké boli, kde, ako, akým systémom boli, alebo neboli. Tak nech nikoho neboli to, či to je alebo nie je pravda. Ja zodpovedne prehlasujem. Slovenské podielové družstvo ROD, družstvo ako suverénny právny subjekt medzinárodného práva, ako finančná inštitúcia a banka podľa všetkých noriem medzinárodného práva pre spotrebiteľské podielové družstva a zväzy má regulérne na svojich účtoch 1 trilión 105 miliard eur KSAU v zlate kryté systémovým zlatom a v hotovosti vieme kde a sú pripravené pre náš národ. Pre každého jedného žijúceho človeka. Pre deti, pre upratovačky, pre naše policajtov, armádu, ja neviem čo tam, no všetko, čo tu je živé, chce lepšie žiť. Tak treba prestať bojovať a rozmýšľať o tom ako. Ak si niekto myslí, že Slovania sú pokorení, nikdy neboli Slováci pokorení. Oni boli len nespokojní a niekde ticho spali. Tak aj týmto spôsobom cez slovanské noviny rozbudzame Slovanov. Nebojte sa. Strach je hriech. Na tom všetkom to postavili. Treba v istej matrice, treba byť odvážny voči sebe, odpustiť blízkym a hľadať cestu do svetla. Tam, kde múdrosť kvitne. A nie niekto niečo sľubuje. Sľubuje barčo hociaký blazon. Ukáž, nemá. My ukazujeme, že máme a ešte máme niekoho presviečať, že máme? Nemáte pocit, že by to bolo chore? No asi dosť chore. Ale vieme, že ten národ to robí kvôli tomu, že on si to ani neuvedomuje, čo on tvorí. On ide do bludu. Volá sa to blooding. Po anglicky. Ja neviem po anglicky, nič to ma len napadlo, táto hlúposť, aby ma niekto nezobral vážne. Blooding. Hej. Takže preto.
A ešte jedna podotázka, tuším tam bola? Rá poklad. Poklad Rá. Naši predkovia v istom čase, keď vedeli, čo bude a bude nastávať noc Svaroga. Keď začínala noc Svaroga, tak bol tam boh Salim. Volá sa to boh Zakata, aj keď zapadá slnko, ktorý mal tú svoju úlohu a tú úlohu on zohral dobre. V istom čase v zemi boli uložené sakrálište Rá dávno predtým, lebo sakrálište Rá je energia, frekvencia a hlavne energia pre celý vesmír. Ja nebudem podrobnosti hovoriť, kto tu všetko prišiel, bo popýtal. Preto, keď si pozriete hlavný výpis účtu, tam, ktorý vyjavoval v istom čase Svetla Veľká Rus a International Treasury Monetary Fund, tak je tam nejaké číslo a potom je tam, tuším, 76 alebo 78 0. Číslo je ešte dajaké číslo a potom ešte dajaké číslo za číslom a potom, tuším, 78 0. Tak to asi takto spočítal, nie asi, alebo čo? Takto si rozmyslel, že čo, dáme 79, alebo to stačí 76? Preto sú tí chránitelia. Jedna vec je istá, že dole sa môže dostať jedine a výlučne Slavianin a ostatní nemôžu. No nech skúsia, tak uvidíš, že či môžeš. Zistíš, že už si nemohol, vidíš? Je to energia pre celý vesmír. Touto energiou sú nabité všetky naše kolaterálne účty, ktoré máme vo viac ako 1600 bankách sveta. Sú to zlaté systémové kolaterály, ktoré sa budú využívať ako garancia pri emisii nových aktív, a to je zlatý dolár, zlatý rubel a zlaté EQ. Ja už som to spomínal. No, kúkuk finančníci, nie? Aha. No, nevedeli. No, nevedeli, povieme, vysvetlíme. To znamená, že táto energia, ako náhle my začneme, tak ona pôjde. Ona pôjde novými emisiami, ktoré už budú nabité energiou Ra. To je asi niečo prebehne v človeku, keď... Vieš si predstaviť ty, jak žena, jednu vec, a to je to, že deň vyplaty. A prichádzaš do roboty, nie? Ideš na personálne a tam ti dajú obálku, no to teraz už posielajú takto, hej? A zrazu ty to otvoríš, ten pocit, nie? Ja sa pamätám, jak som dostal prvú výplatu ako učiteľ, hej? 500 korún zálohu. Dobre bolo, hej? Preto som študoval 5 rokov, aby som dostal 500 eur. 500 korún slovenských, no tak 1150 korún som zarábal, dobre bolo. Predtým som vagóny vykladal. Tam som viac zarobil, jak tu, jak som zarábal, si predstav. Jak to tu sme dopracovali, alebo pracovali. 30, tak ako 31 rokov úspešnej demokracie a máme tu 71 miliard dlhu. Ja keď sa tešíme, nie? Aké fajné. No, takže my žiaden dlh nemáme, to je prvá vec. Druhá vec je tá, že naše aktíva budú presne rozpredeľované tak, ako my sme pridumali. A každý má právo. A potom už len uvidíme, do akej miery naši bratia a sestry sú schopní to právo ďalej rozpredeľovať, lebo peniaze sú právo. Že keď niekomu dáme a hovoríme, choď ďalej a podiel sa, takže by dobre bolo. Chcel by som vidieť, že by niekto neuvolil niečo z niečoho, čo nie je jeho. A vie, že tomu človeku to na druhej strane patrí. A nie, že či on o tom rozhodne. Postavíme to na pravidle, že keď ty rozhodneš, že niekomu nedáš len kvôli tomu, že si svinia egoistická, hej, takže porušuješ pravidlo. No to nám stačí, ako nech ho dobehuje svedomie. To je úplne, stačí to také chutné, že až. Aby sme to nemuseli pobehovať ako kontrolóri
kontrolóri, jeden druhého budeme kontrolovať. Ne? Budeme aj kontrolovať, aby náš národ vedel, že kontrolujeme. Boli zvyknutí na kontrolu. A kedy budeme kontrolovať? Vždy, každý deň. Národ sa sám bude kontrolovať. Všetci sú podielníci. Každý má právo prísť a spýtať sa, prečo ten chodník tam nie je, keď má byť. Prečo tie deti tam v tej škole zadubenej sú a nie sú niekde v prírode. Vždy len prečo. My chceme, aby ľudia tvorili. Preto nikdy v živote sa to nestane, ak budú s nami spolupracovať za výplatu. Treba pochopiť, že ak každý má rentu a zároveň nemá žiadne dlhy, to znamená, že tá renta je čistá. To sú jeho aktíva. My ho len poprosíme. Choď a nakupuj bratu tam, bo tamto už naši sú. Máš istotu, že je to čisté, máš istotu, že je to naozaj aj ekologické, máš istotu, že ku bratovi prídeš. To máš istotu. 100% istotu. A on ťa má rád, však brat brata má rád. Nie, predsa, tak by to malo byť, nie? No tak my sa budeme snažiť, aby sme nesli túto kultúru. Aj finančnú, aj kultúru spolužitia v družstve. Tam, kde je dostatok, tam nie je priestor na nedostatok. Ak má niekto v sebe nedostatok, tak nech na ňom pracuje, potom bude mať dostatok. To je taká presná cesta. Ďakujem, pretože si myslím, že mnohých poslucháčov si teraz upokojil a vysvetlil si to takým spôsobom, že aj ja blondína som to pochopila. Takže super. A tak mi napadlo, Emil, niekedy do budúcnosti myslíš, že by bolo možné sa skontaktovať aj s nejakým chrániteľom, aby sme... Alebo... Môžeme to poskytnúť, môžeme to vyskúšať úplne v pohode. Sú to naši bratia. To, čo viem, rozprávajú rusky, aj anglicky po niektorí, myslím, že aj nemecky. Nemám tým na mysli tých priamých tam. Mám na mysli tých najvyšších hlavných chrániteľov. A môžeme ich potom zapojiť nejakým spôsobom do nášho podcastu, aby povedali niečo pre Slovanské noviny, aj pre poslucháčov podcastov, ktoré robíme, aby mali priamy vstup, aby ľudia naozaj videli, že tento človek je, nie? Však normálny je človek. No tak o čo ide? No, len chráni toto, čo je aj vaše. A dotknúť sa nemôže. No si predstavte, že čo si nesie, nie? Že chráni a nemôže sa dotknúť. Si predstavte. Jaká to je skúška Božia? Tí, čo sa rozhodli, že inak, hej, no tak ako všetko vrátili a hádajte prečo. Bo sa im darilo v rodinách. Volá sa to nepredvídané úbytky. No tak ako nie sú to srandy. Keď sa hovorí, že sú to sakrálište rá, to znamená, že sú sakrálišťa rá. To, že sú tam špeciálne generátory a že fungujú v absolútne inom priestranstve, tak ako je to tak? Či čo, keď Boh stvoril túto zem, tak sme čakali, kým príde civilizácia, ktorá vymyslí počítač, alebo čo? Tak je naivné, nie? Tak ako jaká sranda. No budíček, Slovania všetci. Budíček. Jednoznačne to tak funguje, aj tak to je. Môžeme zapojiť. Vyskúšame, môžeme zapojiť. Ja dám dopredu vedieť, aby náhodou niekto nepoužíval nejaké neslušné slova, jak sa hovorí. No a urobíme to pre náš národ, aby mali priamy vstup. Dobre, tvoje požiadavky je vyhovené a ja urobím všetko preto, a nie na báze sľubu, ale na báze práva, že požiadam brata
aby vstúpil do tejto komunikácie a aby obohatil svojimi slovami a frekvenciou svojho bytia všetkých poslucháčov slovanských novín, myslím v rámci tohto hovoreného podcastu. Dobre? Výborne, to je skvelá správa. Ja si myslím, že aj pre našich poslucháčov. Takže máte sa na čo tešiť. Nevieme, kedy to bude. Budeme sa tešiť aj my. A uvidíme, však raz príde tá krásna chvíľa, keď sa naše očakávanie naplní. A keď sme už pri tom, že či môžeme, nemôžeme, tak minule sa nám stalo to, že naozaj počas nášho nahrávania ti zavolal Alexander Nikolajevič Paramonov a je to okrem iného generálny tajomník Medzinárodnej pokladnice Monetary One. Myslíš, Emil, že by bolo trúfale, keby sme mu práve teraz zavolali? Bolo by to možné? Vyzerá to dostatočne napínavo, ako normálne máme to pripravené, ja mu zatelefonujem sestra, to si tomu píš. Hej. No tak ako nech národ tiež sa pobaví. Však ja som tiež len človek, ja sa teším. Ja som niekedy ako doslovne ako malé decko. Doslovne. Tento status je veľmi priateľný. Keď je človek prirodzený taký, aký je, že sa na nič nehrá. Tu sa dohodneme, on tam čaká, nevie sa dočkať mi. Ale my nevieme, či čaká. No tak ja ho poprosil, aby čakal tak ako teraz, ako dobre programuje, že by sme mali dobrú debatu, nie? Že akože počkaj, máme, nie, dobre, je to v pohode, máme niekoľko minút. Takže áno, bude mi cťou, aby som privítal pri priamom vstupe nášho cára cárov His Majesty Alexander, jeho veličenstvo, okrem iných všetkých titulov, ktoré má, tak verte mi, že to nie je len to, že nevie čo sám so sebou, ale je to hlavne sakrálna ochrana, okrem iného absolútna zodpovednosť za celý svet. Okrem toho, že je Grand Magister rádu svätého Jána Jeruzalemského, Rodovského a Maltského a zároveň prezident a výkonný riaditeľ White Spiritual Boy Corporation Global ako najväčšej finančnej inštitúcie na svete. No nevedeli, no Stanek nevedel, si predstavte. Keď nevedel, to neexistuje. Nie, to on nevedel, si predstavte, nevedel. No, tak on nevedel, bo on dokopy nevie nič. Okrem toho, že straší náš národ. No to nie je nič osobné, to je len konštatácia stavu. Ja som si zopár týchto vecí vypočul, ako dosť dobre som sa bavil. Treba dať hlavu hore, treba mysleť pozitívne. Pozitívne znamená hľadať nádej, ísť dopredu. Alexander je presne ten, ktorý tieto kompetencie dostal. No asi ho vyberali, nie? Tak ako... Či čo, Boh nemá z koho vybrať, nie? Ako, jaká sranda. No... Sám je normálne hore, nikto tam nie je, len on sám. No. Keď to znie tak. Nie je sám. On je absolút, on je všade. On je vo všetkom roztvorený, lebo sa sám roztvoril. V každej jednej, vo všetkom. Od kamienka až po nás. Takže má svojich pomocníkov. Najbližší pomocník je Alexander, tak skúsim mu zatelefonovať. Skúsme, no. Dobre, idem na to. Poď. Počkaj, tu mám telefon. Že vidíte, alebo teda počujete, že to nie je tak pripravené, ako to hovorí Emil. Ty sa len teraz buď ticho, žena, a jak sa hovorí, modli sa, aby sa nám to podarilo. Asi tak. Žena. Žena je slovo, ktoré má v sebe všetko. Vy ste ženy, matky naše. Toto si tu na chvíľu, bo tu dajak mám z tej sluchatka. Potrebujem okuliare. Teraz musím nájsť to správne číslo. Ja hovorím, že mám dobré oči, len krátke ruky. Máme. Zvoní, predstav si. Chvíľka napätia. Hej.
Dúfam, že si nemala nejaké temné mysle, bo zdá sa, že všetko v poriadku u teba prebehlo. Brat, привет. Добрый день. Привет, дорогой, приветствую. Добрый день. Да, здравствуйте. Рад видеть, рад слышать. Брат мой, у меня... Всем здравствуйте. Да. Zdravím ťa, brat. Rád vás vidím. Rád vás počujem. Akí sú všetci krásni. В том числе. Я благодарю тебя, что нашел время соединиться вместе с нами здесь и сейчас. Потому что мы делаем третий кастинг прямо в вступу для газеты «Славянская газета». Это наша газета, это наши светлые люди. И я бы хотел тебя попросить, если есть у тебя возможность, как нашего царя царей, что-то сказать на какую-либо тему касаемо Sunrise и нашего славянского народа, что нас ждет и где мы находимся. Так как тебя либо. Благодарю. Благодарю. Я рад всех приветствовать. Blagadar. Всем здраво, с древа рода. Všetkých raz pozdravujem, všetkým zdravia, pri strome rodu najvyššieho. Áno, po slovansky, po našom budem rozprávať. To je poznanie. Slovan je sláviaci Yang, Ying, ktorý vlastní poznanie zemského nebeského prúdu, obraz a podobu rodu najvyššieho. Najprv slávi, potom loví a spoznáva vedomosti. Na to nám naši rodičia udávajú cestu z hora, aby sme sa učili, rozvíjali a zdokonaľovali, aby sme rástli a rástli. Cesta k dokonalosti je večná, je krásna a ide vždy len tým správnym, jasným, tvorivým smerom. Tak. Čo by som chcel povedať o programe Sunrise, Raz svet, o našom slovanskom zväze. A áno, aj o už globálnom suverénnom zväze kooperácie Svetla Veľká Rus. Som teraz pripravený vám oznámiť, načrtnúť taký nádherný obraz toho, kam nás vedie nebeský úrad, naši predkovia, kam nám ukázali ísť, tvoriť na zemi podľa právy. Takže dnes už nejaký čas beží program Sunrise. Urobil veľký pokrok, zhromaždili sme a zorganizovali veľa ľudí po celom svete, veľa družstiev. V krajinách, kde sa títo ľudia nachádzajú, sú to korporácie, ale v úvodovkách ich budeme nazývať krajiny, kde sa ľudia nachádzajú, kde otvorili suverénne družstva, naše. Do mnohých, takmer do všetkých sme vložili financie, vložili sme ich do medzinárodného súvahového systému. To je práve tá súvahová finančná zložka, ktorá sa nachádza, ktorá patrí týmto družstvám nášho zväzu a táto súvahová zložka sú skutočné peniaze, ktoré v budúcnosti, v blízkej budúcnosti už budú fungovať. Tieto peniaze sú duchovné, sú kryté duchovným sakrálnym zlatom. A to, tak povediac, ako sa hovorí, ako povedal Sanitya, Perun, keď hovoril s deťmi, čádami veľkej rasy, potomkami rodu nebeského, povedal nasledujúce slova. Keď mu bola položená otázka, kedy sa skončia všetky tieto zločiny, všetka tá lož, ktorá sa deje a produkuje veľmi deštruktívne veci pre čada veľkej rasy, potomkov rodu nebeského. Povedal, že príde čas a všezdrvujúci oheň svetla pohltí služobníkov temnoty a ich potomkov, ktorých bezduchá prázdnota naplňa celý ľudský svet, nesúc na svojich zástavách klamstva a krutosť, neresť a podlosť, podvod, zlomyselnosť a nedostatok sebavedomia. Znamená to, že človek je teraz stále stojí pod peňažným systémom. Tak povediac, peniaze sú prázdne. Fiat. Sú v nich vložené deštruktívne energie. Krivé a jednoducho tí, ktorí nie sú vytrvali, tí, ktorí nevydržia, tieto energie ľudí kupujú, lámu ich, ničia, sťahujú ich z cesty pravy.
Pretože to sú takéto energie. Všetko na svete je energia. Svet je vlastne sieť energií. Tie prostriedky, ktoré sme vložili a tým sme zachránili časť fiatného systému, ktorú sme potrebovali. To už nie je fiatný, len systém. Už nikdy nebude fiatný. Už sú nabité duchovnými peniazmi. Sú už pre nich. Bankový systém už končí. Nekončí, blíži sa moment štartu. Toto bude už v blízkej budúcnosti. Štart nášho finančného bankového systému a oni začnú správne fungovať podľa právy a budú slúžiť ľudstvu. Ale nie kriveniu jeho správnej cesty, ale naopak, udržia ho na správnej ceste. Toto je iná energia. Všetko to pocítite, pochopíte. Myslím, že mnohí už pocítili, hovorili mi o tom, keď dostali tieto financie priamo, ľudia pocítili veľkú dávku energie a zlepšili sa po zdravotnej stránke a okamžite získali plusy v duchovnom rozvoji. To sme urobili. Program Sunrise Rasvet funguje ďalej a Únia suverénnych slovanských rodov teraz je veľmi dôležitý krok. Teraz pokúsim sa zdôrazniť, že ona je suverén. Nepotrebuje žiadne registrácie, ale pre každý prípad urobíme nejaké dodatočné registrácie. O niečo neskôr sa o tom dozviete. Bude sa vám to páčiť. Ľudia sú navyknutí na nejaké ďalšie krásne papieriky, nejaké číslice od niekiaľ a tak ďalej. Aby sme trochu potešili našu ľudskú mentalitu, tieto registrácie sú ešte pred nami a vy, Únia suverénnych slovanských rodov, už existuje podľa všetkých noriem, podľa práva suveréna, podľa medzinárodného práva už existuje. Už je to schválené. Už to funguje. Už to potvrdil cár cárov. Potvrdil to už aj M1. Všetci to potvrdili, všetci sa na tom podielili priamo. Tak povedať na založení tejto únie a tá sa bude len rozvíjať. Samozrejme, veľmi dôležitým bodom v programe Sunrise je náš finančný systém, zlatý štandard, založený na duchovnom sakrálnom zlate. M0, áno, M0, M1 XAU. Samotný systém sa nazýva RA, M0, M1 XAU. Celý systém. Rezervná mena sa nazýva M0, M1 XAU a názov meny, ktorá sa bude používať lokálne, tak povedať v krajinách, bude M1 XAU. Taká bude gradácia. Čo sa týka veľmi dôležitého rozhodnutia, ktoré sme my, slovanskí bratia, urobili spolu so všetkými ostatnými národmi sveta, so svetlým ľudstvom. Vidíte, Slovania vo všeobecnosti nemajú žiadne národnosti. Slovan, toto je oslavujúci Yang Ying, toto je svetlo. Keď človek začne do seba vpúšťať svetlo poznania, zmení sa na všetkých úrovniach. Na úrovniach DNA a úplne všade. DNA je informácia. A keď máte správne informácie, prúdi správna vysoká energia. Keď otvoríte svoju dušu na vrchol, na duchovnú, božskú, nebeskú úroveň, začnete odhaľovať svoje úrovne vedomia, spôsob, akým vaše vedomie, podvedomie, nadvedomie a najvyššie vedomie pracuje. Keď ste to už zistili, začne si s tým pracovať. Toto je vaša celistvosť, ktorá vám ešte nebola známa. Vaše vedomie to ešte nevedelo. Po mojom rozhovore ľudia už budú vidieť a vidieť. A to už znamená, že vedia, že to majú, už sa to chytilo. A keď to ovládnu a uchytia, už tieto veci rozoberú a pochopia, ako tieto úrovne fungujú, jedna na druhú pôsobia. Potom sa vo vedomí objaví poriadok. Pretože vedomie bude vedieť, že má podvedomie, že má nadvedomie, najvyššie vedomie a keď človek absolútne pochopil, už povedal a precítil so všetkou svojou láskou, teda poznaním Bohov, pochopil to či ono, tomu sa už hovorí uvedomenie. Rozumieš? To je jeden celok s rodom najvyšším. Máme teda takú situáciu, že sme založili Svetovú radu suverénom a do Svetovej rady suverénov, pokiaľ viem, bude teraz do tejto rady pozvaná suverénna Slovanská únia našich suverénnych slovanských rodov.
a bude členom Svetovej rady suverénov. A Svetová rada suverénov, ona v zásade pozostáva zo Slovanov. A ona, Svetová rada suverénov, fakticky vydala dekret a teraz blahoželám vám Svetový suverénny zväz kooperacie Svetlá Veľká Rus bol založený. Rus to je svetlo. Svetový suverénny zväz kooperácie Svetlá Veľká Rus. No si ešte teraz nevedia ani predstaviť, čo je to za krok. Toto je obrovský krok. Pozrite sa, títo deštruktívni služobníci, nainštalovaní temnými ignoranti, ktorí držali ľudstvo v zajatí, vytvárajú nejaké spojenectvá. Vytvára sa nejaká Atlantická aliancia, nejaké iné spojenectvo, nejaký BRICS sa tam robí. Alebo robia niečo iné. Ale kto to robí? Toto robia tí, ktorí slúžia kabale, slúžia a slúžia. A ľudia sú klamaní, aby si mysleli, že sú dobrí a sú zlí. Že sú takí a sú takí. Všetci sú aktérmi tohto istého systému. Nemajú právo vládnuť svetu. Nemajú. Nikdy nemali. Keď sme sa tým začali zaoberať, nemali žiadne práva. Robili len zločiny. Iba trestnú činnosť. Na základe tohto vznikol tento Svetový suverénny zväz kooperácie Svetlá Veľká Rus, ktorý umožňuje všetkým entitám zjednotiť sa do slobodného, suverénneho poľa. Nie je pod dohľadom žiadnych regulátorov, nie je pod dohľadom žiadnych feudálov nejakého druhu, rozumiete? Ktorí sa rafinovane skrývajú pod značkou demokracie. Naozaj ide o feudálny systém. Feudálny systém, kde sú feudáli, vazali, viac feudálov, viac vazalov. Pamätáte, bolo také príslovie. Tento rebrík vždy je tak postavený. Hovorí, vazal môjho vazala je môj vazal. Pamätáte sa? Presne taká je firemná štruktúra. Urobili to na tomto korporátnom, tomto rímsko-admirálskom práve. To je najnižšie právo. Vyššie je veľa ďalších práv. Úplne hore stojí najvyššie právo suveréna. Toto je božské právo. Nikto sa ho nemôže dotknúť. Vlastne všetky náboženstva, vyznania, cirkvi, to všetko bolo pod kresťanstvom. A viete, že Vatikán je konfesionálne centrum. Hoci to otvorene nedeklaruje, všetky vyznania sa teraz hrnú tam a tam so svojou, tak povedz, prevahou. V tomto konfesionálnom centre prevládajú jezuiti. Kto boli pôvodne jezuiti? Toto je malá časť zradcov, hospitalierov, ktorí zradili rád. Kto zradil službu rodu? Stali sa z nich izuiti. Preto sú to judáši, zradcovia. Odtiaľ prichádza judaizmus, filozofia, toto náboženstvo a všetko ostatné. Preto cez toto, cez zradu, práve cez toto bojujú. Držia svoje krivé, tak povedz, majstrovské nite nad ľudstvom. Oblbujú ho, klamú, zrádzajú jeden druhého a tak ďalej. Ale momentálne to už nefunguje. Sláva rodu, čistota zeme, čistota celkovo vo vesmíre sa veľmi mení. Ide nahor a v tomto priestore to boli práve všetky tieto deštruktívne, energeticko-informačné subjekty, ktoré fungovali, ktoré nás tu vyhadzovali z rôznych dimenzií, tu začínajú horieť. Začínajú si hľadať miesto, ale už pre nich nie je miesto. Viete, o čo ide? Dejú sa úžasné, zaujímavé veci. Teraz chcem hovoriť o svetlom projekte RA Video, ktorý bol spustený. Práve začína fungovať, len sa začína rozvíjať, ale je to suverénna platforma. A ani jeden policajt nemôže zvýšiť hlas proti suverénnej platforme. Nikto nemôže zvýšiť hlas, vôbec nikto. Pretože takéto práva nemajú. Sú na spodnej úrovni práva. Nazvime ho takmer feudálnym. Tak, to je rímsko-admiralitné právo. Je dole. Ale právo suveréna sa v rímskom admiralitnom práve nenachádza. Toto rímske právo je pod právom suveréna. Aj cirkev je pod právom suveréna. Preto je pod rádom. Rád bol predtým zakladateľom kresťanstva vo všeobecnosti. Ale čo bolo kresťanstvo?
Kresťanstvo neznamená, že nejaký roľník si vzal pluh alebo konia a to bolo jeho, tak povedať, symbol. Nie, kresťan je Slovan, ktorý oslavuje Jan a Yin. A v tomto poznaní, v slovanskom, je aj poznanie vo vnútri. Je kríž Jan Yin. Kríž Jan Yin je ten, ktorý vytvára realitu. To znamená, že vedia vytvárať a ovládať realitu. Tento kríž rádu svätého Jána len uchováva všetky tieto tajomstvá. Pamätáte si Emila, keď tam jednému rytierovi tieto veci vysvetľoval a kreslil vo videu. Čoskoro to zverejním, pokúsim sa vybrať čas, nastaviť video a všetky tieto poznatky dať ľuďom, aby ľudia vedeli, čo to je a ako to funguje. Toto sú skutočné veci, toto je pochopenie toho, ako funguje náš vesmír, ako je usporiadaný náš priestor, obraz a podoba rodu najvyššieho, muža a ženy. Rozumieš? Jan, Yin a tak ďalej. Potom kríž Jan, Yin, potom Jan, Yin a ďalší kríž Jan, Yin. Rozumiete, ako sa to všetko točí a ide? Vo všeobecnosti vám chcem povedať, že tento svetový suverénny zväz kooperácie Svetlá Veľká Rus je vytvorený pre celé svetlé ľudstvo a celé svetlé ľudstvo, ako to vidím, príde k nám do tohto zväzu. Keď vstúpite do zväzu a začnete v rámci neho pracovať, nie v rámci neho, ale vnútri neho, v rámci suverénneho práva. To je všetko, ste oslobodení od všetkého, od tohto všetkého, od celého tohto bremena a od všetkého ostatného. Celý svet klame, rozumiete? Všetci hovoria, suverénne Slovensko, suverénni občania Slovensko. Však povedzte mi, ako môže suverénny občan platiť daň? Ako? To je vo všeobecnosti v rozpore s právom suveréna. Slovo daň znamená uložené, zdanené, poplatok, daň a tak ďalej. Ako to môže byť? Môžete darovať, môžete pomôcť. Chápete? Vytvoriť pokladnicu, národnú pokladnicu, čo je presne to, čo teraz robí družstvo ROD. S najvyššou pravdepodobnosťou, pokiaľ viem, už sme sa rozhodli, celej Európy bude centrom. Družstvo ROD je európskym centrom. Otázka teda teraz je, že neexistovala žiadna suverenita. Ľudia hovorili o tom, čo mu nerozumeli. Hovorili o tom, čo nevedeli. Jednoducho hovorili slova a opakovali ich bez rozmýšľania. Bez toho, aby rozumeli zákonu, samotnému slovu alebo jeho podstate. Nastal čas zamyslieť sa. Musíme byť rozumní. Slovania sú rozumní, sú svetlí. Nikdy nekopírujú ako cez kopírku niečo od niekoho. Nedržia v sebe žiadne nepremyslené zvyky, ktoré budú neskôr konať. Slovania vždy myslia a žijú online, v istine, v pravde. Pretože vedia, že pozemsko-nebeský prúd je živý, je stále a je tu a teraz, celý čas. Vy ste tento prúd, váš bod, tento tok spojenie muža a ženy. Je duša. Duša si ty. Nie je správne povedať, že mám dušu. Je správne povedať, ja som duša. Rozumiete? Ja som duša. A kto som? Moje meno a tak ďalej. Také a také. Som čado veľkej rasy, potomok rodu nebeského. Kto tu teda môže niečo vnúcovať? Daň? Títo bastardi môžu akurát tak naložiť do nohavíc. Ale nie Slovanom. Nie Slovano-Árícom. V žiadnom prípade. Pretože nie je absolútne žiaden rozdiel medzi Árícom a Slovanom. Áriec je pozemšťan, pretože zem je Ár. Ak hovoríme v starovekom jazyku, zem je Ár. Existuje Ra a je tu Ar. Je to ako Yin a Jan, však to je to isté. Zemská tvrď, stvoriteľka zeme, bohyňa Ar. Sestra stvoriteľa Ra bola taká, ako keď nám povedali, že Áriec znamená, že ste pozemšťan. Tu si sa narodil, toto je tvoj domov, toto je tvoja vlast a si Áriec. Toto je všetko. Preto máme, bratia, všetci Slovania. Prečo práve Slovania majú vážny rozdiel vo svojej DNA?
DNA nie je nejaký druh trvalého elementu. Existuje však úroveň DNA, ktorá je už konštantná, zaznamenaná na protofatónnej úrovni, kde sa nedá sa skresliť ani zmeniť. Toto majú Slovania. Ale sú tam mladé kmene, umelo osídlené rôznymi spôsobmi, geneticky a tak ďalej. Môžu sa stať živými a svetlými, ak žijú. Potom stvoriteľ dovolí. Všetko žije len so súhlasom stvoriteľa. Existuje so súhlasom stvoriteľa. Musíte však správne chodiť a správne hovoriť. Preto sú Slovania najstaršími na zemi. Toto je najstarší. Alexander Veľký, ktorý bol veľmajstrom a veľveliteľom rádu svätého Jána na zemi. Teda práve rád svätého Jána chránil ľudstvo, zachráňoval ľudí, rody, kmene. Určité kniežstva, kráľovstva a tak ďalej boli založené medzi rodmi a kmeňmi. Potom štáty, krajiny. A to všetko robil náš rád. V tejto chvíli chcem povedať, že práve hovoríme o tom, že za každým, keď chcú zničiť ľudstvo, tak to bolo v hre Bohov vždy za každým, ako naši úžasní tvorcovia. Chlapci zobrazili vo filme, prebudza sa starodávny rád. Tento rád je slovansko-árijský. Stoja tam Rusi. Rusi sú potomkami Svaroga, Peruna a tak ďalej. Toto je súraj zeme. Ak si vezmete Védy, slovano-árijské Védy sú najstaršie na zemi. Na Zemi neexistujú žiadne staršie písma. Všetko ostatné je jednoducho súčasťou Véd v tom či onom smere. Potom sa to pokrivilo, prekrútilo a urobili sa nejaké samostatné, tak povediac, historické momenty. Áno, boli zobrazené, ale väčšinou skreslené. Vo Vedách je napísané, keď náš Perún práve priletel na Zem, nie prvýkrát, vyšiel von. Nie je to len tak, že nejaký malý chlapík, ktorý priletel, toto je úplne iný, tak povediac, obraz. Dnes si len ťažko vieme predstaviť tie duchovné technológie, možnosti toho všetkého. A keď prišiel, povedal, som Perún, hromovládca, syn Svaroga, Suraj, zeme, prišiel k vám. A každý, kto prišiel zo Suraj zeme, každý je pánom zeme. Však pre koho najvyšší, ten najvyšší tvorí zeme. Takto je, nazývajú sa Suri. A pre všetky mladé kmene, ako sú Urartovci a tak ďalej, vždy existovali bohovia Suri. Sur je Suraj zeme. Bojovník Sur, ktorý v noci Svaroga chránil a zachraňoval všetkých ľudí na zemi, sa nazýva Rus. V opačnom čítaní. Pretože v noci Svaroga sa všetko zmení. V opačnom čítaní. Preto Svetlá Veľká Rus je celá zem. Toto je jednotný zväz. Tento jednotný zväz je založený Slovanmi. Tak, ako má byť. Plníme svoju povinnosť k vlasti. Toto je život. Niečo počítame, nejaké roky, nejaký dočasný priestor a tak ďalej. Dokonca pravdepodobne čoskoro, čím viac otvoríme svoje vedomie, tým viac pochopíme, že život je večný. Povedal Perún, keď sa ho kňazi a mudrci pýtali. Perún, prosím, povedz mi, teraz tam prebieha noc Svaroga, vtedy povedz mi, prosím, čo je smrť? A ako sa to stane? Naozaj všetko odchádza, všetko sa mení, všetko sa v človeku vypína. Perún povedal, smrť všade naokolo uvidíš, ale v sebe ju nenájdeš. Preto je táto multidimenzionálna realita takto štrukturovaná. Je taká štrukturovaná a zaujímavá, že všetci vaši predkovia, ščúri, praščúri, všetci sú živí. Živší ako všetci živí. Zmenili dimenziu. Fyzické telo biologické, ale sú vždy prítomní, sú vždy na blízku. Sú vo vašom svete, sú vo vás. Každý človek je vesmír. Ste jednými z večných, multidimenzionálnych
Žijete, pretože každý človek, každé dieťa je multidimenzionálnym stelesnením predkov. Keď dieťa rastie, keď sa pozriete na jeho tvár, keď rastie malé dieťa, vždy môžete vidieť, veľmi sa podobá na svojho starého otca. Alebo teraz vyzerá ako druhý starý otec. A teraz vyzerá ako stará mama. Pretože cez deti sa na vás všetci predkovia pozerajú a tešia sa. Všetci sú v nich. Все предки смотрят на вас, улыбаются и радуются. Потому что все они в нем. Вот. Поэтому я очень рад, Эмиль, что... Z tohto dôvodu som veľmi rád, Emil, že máme sveté miesto, Slovensko, Bratislavu. Tam s istotou viem, potvrdzujem pred všetkými, čo existuje aj čo neexistuje, že tam žijú skutoční bratia, s ktorými ideš, plníš, tvoríš a nemusíš sa obzerať späť. Všetko je v bezpečí. Tvoje bratia sú na blízku a ty si s nimi istý a pevný. Toto hovorím o sebe. Kráčaš sebovodomo a pevne a všetko funguje. Pretože všetci sme jedno. Mali by ste to vedieť. Ja vás ľúbim všetkých. Všetkých vás ľúbim. Všetkých pozdravujem. Máte večný život. Nemôžete predať svoju dušu. Pretože vašou dušou ste vy. A pre tých, čo zapredali svoju dušu, nech sa len vrátia na svoje miesto. Nech sa len spomenú na svoje detstvo. Spomenú a vrátia sa. Akí boli. Ako ľúbili všetkých ľudí. Ako ľúbili všetkých svojich blízkych. Vtáky, prírodu, ryby a všetko ostatné. Vezmite to späť do seba. Nikto vám nemôže vziať vašu dušu. Nikto. Zapamätajte si to. Ste voľní a sloboda je svá. To sú nebesá. Boj je Boh, čo dáva. Nebesá Boha dávajú. Oslovte svojich nebeských rodičov a dajú vám slobodu. Sú živí. A ja som s vami. Všetkých blah. Takže mali sme priamy vstup jeho veličenstva Alexandra. Ja aj týmto spôsobom chcem poprosiť náš národ, že treba na to otočiť vnímanie v tej najväčšej úcte. Lebo nikto tu na takej úrovni si z nikoho nerobí srandy. A tá cesta, ktorú rozprával aj Alexander, je cesta, čo nás čaká. My ju prejdeme. A ani len trošičku nebude inak ako tak, ako on povedal. To je naša konkrétna výhoda. Ak dopredu viete, kam máte ísť, a nastavíte plachty, ak ste na lodi, presne tak, ako treba, podľa toho, odkiaľ fúka vietor, tak sa dostanete presne do Mariny, tam, kde máte zacielené. Odporúčam všetkým našim bratom a sestram nacieliť na Slovenské podielové družstvo ROD svoju myseľ a čítajte. Učte sa, čítajte. Ja o chvíľočku, ak mi sestra dá priestor, tak prečítam aj zároveň všetky normy medzinárodného práva o družstvách. Aby národ počul. Nebojte sa nového. Tam netreba sa bať. Skúmajte nové. Venujte tomu pozornosť. Tam je svetlo. Vy ho nájdete. Takže super. Alexander sa pripojil, je to super. Hej. Tak mám dobré kontakty, vidíš. Hej. To je dobré, že keď ti brat telefonuje a vieš, že ti aj zdvihne. Tak nech to takto ostane aj medzi Slovákmi, aby mali vzťahy také, aby vždycky mohli dvihnúť telefon komukoľvek. Aby sa nemuseli zatajovať, aby sa nemuseli zakrývať.
Aby nebola to druhá možnosť, že nedvíham preto, lebo ti nechcem dvihnúť. Hľadajte cestu k sebe. To je cez odpustenie. Všetky ostatné záležitosti my už sme dávno zaradili pre náš národ. Tak fajn. Dobre, ja sa skúsim pozrieť, ak medzi tým ty mi môžeš prečítať ďalšiu otázku, alebo ak som nedopovedal, tak veľmi rád dopoviem a ja nájdem tie normy medzinárodného práva. No vidíš, aspoň nech nám naši posluchači nech vidia, že tu sa nedohadujeme. Ja sa týždeň nepripravujem tu na nejaké otázky. Ja som pripravený na všetko. A keď hovorím, že na všetko, tak som pripravený úplne na všetko. Takže ja by som to veľmi rád prečítal a nájdem to a už to mám. To znamená, že ja to prečítam. Príkaz. Podľa práv suveréna medzinárodné právo týmto potvrdzujeme a schvaľujeme základné články z Medzinárodného zákona o podielových spotrebiteľských družstvách, spoločnostiach a zväzoch. Ja to čítam doslovne z prekladu v originálu, ktorý bol v ruskom jazyku. Všetky tieto informácie sú verejne dostupné na našich webových stránkach, zároveň na všetkých našich komunikačných prostriedkoch, vrátane Slovanských novín, ako aj Zlatej éry. Národ slovanský Slovania, počúvajte ma. Poprvé, podielové spotrebiteľské družstevné spoločnosti a zväzy nepodliehajú žiadnej vonkajšej kontrole, regulácie a samoregulujú sa právom suveréna podľa kónu tvorenia, opierajúc sa o normy medzinárodného práva o podielových spotrebiteľských družstvách, spoločnostiach a zväzoch. To je zákon. To je medzinárodná norma, ak chcete, medzinárodný zákon. Druhý bod. Akýkoľvek účet podielového spotrebiteľského družstva, spoločnosti alebo zväzu zriadený v ľubovoľnej finančnej inštitúcii na svete má štatút suverénneho pokladničného účtu. Čo to znamená? Že naše účty sú nedotknuteľné. Nedotknuteľné. Tretí bod. Ľubovoľné podielové spotrebiteľské družstevné spoločnosti a zväzu majú právo mať vlastnú pokladnicu a vlastné účtovné a zúčtovacie centrá, ktoré nepodliehajú kontrole vonkajšieho regulátora. Ešte raz opakujem pre všetkým, ja citujem normy medzinárodného práva. To nie, že ja som si vymyslel, alebo čo. To sú normy medzinárodného práva. Štvrtý bod. Hlavný článok Medzinárodného zákona o podielových spotrebiteľských družstvách, spoločnostiach a zväzoch dvojbodka je, že štátne orgány moci a orgány miestnej samosprávy nemajú právo zasahovať do finančnej, hospodárskej a inej činnosti podielových spotrebiteľských družstiev, spoločností a zväzov. Je to vybavené. To znamená, že keď ešte raz budeme počuť niekde, že niekto bude hovoriť o nás, že sme tu neviem čo, ako, nezákonne, neprávne a tak ďalej, no tak Slovania, uvedomte si, že my nemáme vôbec záujem sa s vami súdiť. To na takej nízkej, ubohej úrovni my vôbec nerobíme ani nemáme predstavu toto robiť. My to budeme robiť jedine vtedy, keď my spustíme všetko toto, čo máme pripravené pre náš národ, potom si budeme, ako sa hovorí, čistiť nechty, hej, s každým, kto nám stál v ceste, ktorý bol proti nám, proti tomu, že pľul na nás do ksichtu, uvádzal národ do nevedomosti, na základe svojich lživých informácií, na základe nepravdivých informácií voči našej suverénnej spoločnosti, a to je SPDR, a zároveň voči mojej osobe ako rytiera rádu hospitalierov a mojej rodine, prepáčte, bude neskoro.
Myslím si, že som sa vyjadril absolútne úplne presne. My ideme po konu, po práve, neporušujeme žiadne zákony, nič. Vôbec tu na Slovensku sme suverénni, vec je vybavená. Vyvesíme to aj na našu webovú stránku, ak ešte nie, ja to odkontrolujem, požiadam bratov a sestry, aby sa na to pozreli, že či to tam už je, hej, a študujte. Hej, to je zákon. No tak ako vidíte, kto pozná zákon, je vedomý si zákona. Teším sa všetkým, že sa oslobodí každý jeden človek od toho jarma, kabaly a systému, ktorý ho od prvopočiatku jeho narodenia viedol k tomu, aby bol otrok. Takže Slovania z otroctva sa treba vedieť nejak dostať. Nebojujte so systémom, ten sa rozkladá, je to javné. Treba zo systému vystúpiť. Ak treba zo systému vystúpiť, tak treba vystúpiť na suchú pôdu. Tam, kde je sucho, kde je dobro, kde je teplo, kde sa postarajú a spoločne budeme tvoriť. Takže toto je naša cesta. No a Alexandrovi ďakujem, že sa pripojil, samozrejme. Ďakujeme aj my za zaujímavé informácie a povzbudivé slova Cárov Alexandrovi Paramonovi a prajeme mu veľa zdravia. Rovnako ďakujeme aj jeho výsosti. Jeho výsosti, presne. Ja som mal prvý mesiac, 2 som mal s tým problémy dosť aj. A hlavne vtedy, aj keď som Alexandrovi tam niečo posielal a trebalo podpísať a šľahol som si tam normálne jeho veličenstvo, tak ako... Hej. No tak sa stalo, tak ma tam upozornil. Nieci, ešte raz opakujem, Slovánia, dávajte sa dokopy, organizujte sa. Dávajte sa dokopy, spájajte sa. Hľadajte sa medzi sebou. My sme banku otvorili, to je otázka niekoľkých. Opäť sme v priestranstve, kde sa méra, že... No tak nás hodili do matrice 60, 24, nie? Minúta má 60 sekúnd, hodina má 60 minút, deň má 24 hodín a utekaj, bo keď nebudeš utekať, budeš hladná. Treba stihnúť raňajky, obed a večer, bo keď nestihneš, to prúser. A medzi tým zopár nejakých krúžkov tam, kde ti mozog vyberú z hlavy. Škola a nejaké také podobné záležitosti. Deti sa tu rodia, oni všetko vedia. Lebo oni sú zosobnení všetkých našich predkov, presne ako Alexander hovoril, v jednej bytosti. A my ho to dokrutíme tak, že keď budeš sa dobre učiť a potom sa ešte budeš dobre učiť a ešte sa budeš dobre učiť, tak potom ako možno, že dostaneš hypotéku a potom možno zdochneš po ceste a keď nie, tak uvidíš, tak ťa dobijú, že uvidíš, že pochopíš, že celý život je niečo úplne iné, len je to, po čom si túžil. Takže tak. No... Ešte dostanem nejakú otázku, už keď som tak rozbehnutý, alebo stačilo. Myslím si, že dostatočne bolo. Všetko dobré vám. A ďakujem, že ste ešte raz prišli. Bolo mi cťou, aj vždy bude. Všetci majú dvere ku nám otvorené. My len si vyberáme, koho púšťame. Na to máme úplne naše slobodné právo. Tak to aj ostane. A mám na mysli tuto my na Vyzdosovom námestí. A ostatní sú vítaní v našom suverénnom medzinárodnom družstve. Alebo je vaše, tak ako aj moje, to znamená, že je naše. To sa volá Vítajte doma. Sláva rodu. Tak mi neostáva nič iné, len ti ešte raz poďakovať, popriať ti veľa zdravia a rovnako aj našim poslucháčom. A kým sa úplne rozlúčime, tak ja chcem len vyjasniť takú tú vec, že poznámka o blondíne bola s láskou, lebo všetci bez ohľadu na farbu vlasov sme skvelí. Veríme, že tak skvelo a s otvorenou mysľou ste prijali dnešné informácie. Ostáva len s ľahkosťou a vďakou povedať už len jedno. Tešíme sa na ďalší podcast. Do počutia. Do počutia.